Dňa 4.12. bola hliadka pohotovostnej motorizovanej jednotky vyslaná k prevereniu hlásenia o manipulácii s dlhostrelnou zbraňou uprostred sídliska v bratislavskom Ružinove. Príslušníci neváhali a hneď sa na miesto presunuli. No. Dobre, nič, patra 10, Patra 10 napríklad. Behneme, ja ti prosím, že Kománické 11 nejaký muž strieľa na fľašu z vodou. Aktuálne počas toho si položil zbraň na mórik a ide si zapáliť cigaretu. Čierne nohavice, matkačová mikina kapusta na hlave, 40-ročný čierny husak. Medzi budovou na Kománické 11 predkom. Rozumel, presunul sa. Kománické 11. Je to tam, jak som povedal? Ja nejak špecifikované, ešte by mal prijať. Počúvam ťa. Preverené. Neboli sme tu pri Kománické. Máme drink. No. Polícia! Polož to na zem. Čo to je? Airsoftka. Prečo tu s tým strieľate? Skúšam ju. A prečo tu? Medzi ľuďmi? No, nestrieľam po nich. Čo to za zbraň? Airsoftka moja. Aha, Ale vy nerozumiete o pointu toho? Ja rozumiem tomu, ja som spravil chybu, no tak čo mám teraz robiť? Takto zbalím a pojem domov. Alebo chcete ma nejak riešiť, alebo čo? Patra 10. Aj som čakal, že prídete. Dával nápil? Požiadajte 21 osoby. Budete vyzvaní, aby ste sa dostavili, dobré urýchlenie. OK. Ja to zbalím. Na podanie vysvetlenia, dobre? Urýchlenie? Ak tak neurobíte, tak my vás predvedieme. Kedy sa mám dostaviť? Bezodkladne. Pošli Áno. ide s nami. Dobre, idem. My vám umožníme... Alebo nedobrovoľne. Dobrovoľne idem. Dobre. Pohodne, akože to nemám problém. Je to zaistené, je to vybité. Rebe, Patra 10. Na ďalšom zázname môžeme vidieť výsledok prenasledovania vozidla, ku ktorému sa pripojila hliadka pohotovostnej motorizovanej jednotky a vodič nemal šancu utiecť. Tam je to. Čo je tu za týmto? Aby hodí. Lahni si! Lahni si! Lahni si! Hovorím ti, lahni si! Ja som musel, že si môžeš lahni. Dobre, daj do vysielačky, že ho... Dobre, ja vás potom držím, čiže... Žiadne vymyslím. Ale čo? Tlak? Zatiaľ my uvidíme po vyšetrení. Dobre. Hlavne nech je všetko v poriadku.